Stav je 4-4, hrá sa do 10. Kope Janko Marton, ktorý aj začal. Je 4-4. Aké robí rituály. A to je koncentrácia, akože je to vidno, hej? Ide... 4-4. Nie, 5-4. A toto môže byť zlomové. Dobre, takže koľko? 5-4 pre mňa. Ale po 5 sme kopali obidvaja. Hej, takže vlastne prvé, čo nepremenil, bol Ďurky. Tyčka. Poď! Ale tak zadudelo. Dobre, chlapí. Istota zo začiatku sa začala vytrácať. Je to napínavý trenér. Jak traktoristi. Ty vole. Má jedný kúpel. Tak už by si to chytil. Tak to si dal, nebude čvachtáť. Čvachtáť. Počkaj, tak. No koľko? 5-4 stále pre Janka, nie? Nie, veď sme na rovnako. Na rovnako sme. A začínam ja, ale. Remiza. Ale ty si vyhrával 5-4 a potom ti Ďurky chytil, takže sa nezmenil stav. Áno. A teraz ti Ďuri dal, hej, tak je 5-5. 5-5 je a zase bijel do začiatku. Áno. My hráme do 10, či ako to je? Do 10. Hej? Tak počkaj. Dobre. Vole. Cíťte som mu na nechtách. 6-5 pre Janka. Pozdravujem to aj v Amerike a kajda je. Už sa živý prenos skončí, lebo ma prerušila asi kvôli internetu. Šesť. Mám ťa, chlapi. Mám ťa. Vychytaného, pozraj sa. Pozraj sa na to, ako ťa chytí. Pozri. Poď! Zaval! Zaval! Mám šancu teraz. Je 6-6? No, môžem dať 7-6. Je 6-6? 6-6 je. No, veď, ale mám výhodu ako Áno. Keby si dalo teraz všetky góly, Vyhral. tak si vyhral. Máme tu fanúšika! Hej! 6-6. Servus. Čau. Ty si prišiel sám na Audi. Či ako? A to bola dosť slušná čvachta. Ja sa bojím, že sa tam aj trúbim na tom blate. Počúvaj, komu
chytiť hlavne sám gól. Priznám sa, že trošku fandím viacej tebe, Ďuri, lebo by som si to pozrel, to koliečko. Chlapi, vy ste jak, keby ste s krčmi išli. A skoro si ju mal? Čo? Skoro si ju mal? Skoro, to by tak prpatné. Takže je 7-7? Janičko sa sústreďuje. Koľko je? 7-7. 7-7. Teraz ťa malinko zrovnal. Hej, hej! Jaj! Osem, 7. Pre Juraj, aha. Dobre, Ďurky. 8-8, veľa ti nechýbalo. Aspoň mu čítam stranu. Kurňa, napätie narastá, lebo Janko musí chytiť aspoň jednu tvoju. Neviem. Áno. Lebo keby si ty teraz obidve dal, tak už si vyhral, lebo si dokončuješ. Hej? Díky. To mi šviklo! Sú tu riadne brázdy. To je možné. To nedá. Jo! A toto Janko potreboval. Evidentne sa to prejavilo na jeho sebavedomí. Aj na jeho kolenách. To nevadí, aj tebe sa tam môžeš šmyknúť. Pobuskaj ho ešte. Už je to šťastie. Poď! Ale to neviem, či by rozhodca neuznal ako neplatné, lebo si riadne vybehol. Ale dal som gól. Dal, ale Ďuri vybehol až 2 metre skoro. Fakt? No, Hej. ale tak zase nehráme tu na Svetovú ligu. Koľko je? 9-8 pre mňa. Ďuro druhé kolo. 9-8. Áno. Áno, 9-8 pre Janka. Ak si chce teraz Ďuri udržať nič, mal by si dať gól. No potom budeš musieť chytiť. Sa mi páči, jak sa koncentruje. No nič, nemôžem to tam dávať bez rozumu. Marišku! Kurňa Ďuri, ale to bol hodný kus. Dal na víťazstvo. Áno, keď ty dáš, Som vyhral. tak si vyhral, lebo Ďuri už... Áno, maj bože jednu. Fú, ty kokiles. Kto začínal? Janko začínal. Ale vyhráva, dá sa povedať, 9-8. Ak dá, bude 10-8 a Ďuri keby aj dal, Ale ak by nedal, tak musí Ďuri obidve dať. Minimálne. vyhrá. No, Ďurky, je to teraz o tebe. Poprosím hlavného rozhodcu. To by sa nemalo robiť. Žltá karta. Provokuje. Má prvé napomenutie. A ty si vedel, čo spravil? Jaj. Gratulujem, gratulujem.
Dobre to bolo, dobre.